Zahrajme si takú hru na detaily, vďaka ktorej vám ukážem, prečo je značka Mercedes-Benz Mercedes-Benz. Ako prvé, štartovanie krásnym hliníkovým tlačidlom. Následne hliníkový ovládač, taký vauček hlasitosti. Veľmi efektné riešenie. Právý a skutočný drevený obklad ešte s tou dýhou, čiže žiadne fejkové napodobeniny, ako to robí v dnešnej dobe množstvo automobiliek. Hliníkové, krásne, v tomto prípade zväčšené pádla pod volantom. Alcantara na volante v mieste toho správneho úchopu. No a hliník, kľúčky, ovládanie okien a nádherné zasadenie reproduktora prípadkového do takého hliníkového krytu. Keďže GLCčko vychádza z triedy C, tak v podstate interiér ako taký je úplne identický s Cčkom, teda najmä tá predná časť palubovky. Opäť 8,4 palcová obrazovka, ktorá je v tomto prípade tá väčšia, čiže zabalená do takého skleného, krásneho obalu. Prvotriedna grafika je to spracované. No a inak sa na to nemá ani rád za mňou. Aj napriek tomu, že ide o GLC Coupe, stále si stojím za tým, že je tu prekvapivo veľa miesta, keďže ako náhle si tu sadnem, tak či už nad hlavou, alebo na nohy, naozaj dostatok miesta. No a opäť detaily, drevený obklad, koža, hliník, krásne repraky. Takto nejako by som mohol pokračovať aj ďalej. Tí z vás, a možno nielen tí, ktorí videli môj test Mercedesu triedy E-Kombi, by povedali, že nielen, že sa už opakujem, ale možno som aj trápny. V každom prípade to, čo ste teraz videli, platí. Jednoznačne to však není to najchválihodnejšie v tomto aute, keďže mne sa podarilo na test vybaviť auto, ktoré nielenže klame svojim telom, ale doslova rúca fyzikálne zákony, ktoré vám tlačia do hlav v škole. Ešte predtým, ako však prejdem k veci, ujasníme si pár skutočností. GLC Coupe ako také som už na test mal, konkrétne v naftovej verzii, preto ak vás zaujímajú nejaké detaily a možno pre niekoho nudné žvásty typu veľkosť batožinového priestora a podobne, prelúskajte si môj YouTube. V tom videu však neoznelo napríklad to, že to auto sa mi neuveriteľne začína páčiť, najmä toto je detail, ktorý som našiel, kde vyzerá to auto dokonalo pre mňa. Riešenie toho cestlopíka a ja viem, že to auto naďalej statočne polarizuje spoločnosť a možno by som to niekedy nepovedal, ale toto je pre mňa najmä za prítomnosti tejto konfigurácie, čiže 21 palcových efektných dvojfarebných diskov, čierne detaily, lišty, späťáky, výfuky a podobne. Najkrajšie súčasné SUVčko v mojich očiach momentálne na trhu a ten z vás, kto to auto naživo nevidel, ani nekomentujte a nesnažte sa mi oponovať, lebo je to z môjho pohľadu bezpredmetné. Tak či onak, pre tento okamih je dôležitejšie to, že je tu nápis AMG GLC 43, táto efektná odtrhová hrana, ktorá dotvára ten pre mňa dokonalý dizajn a zároveň dvojica výfukov, ktoré sú uprostred predelené a sú skutočne reálne a práve. To sú totiž spolu s nápisom Biturbo na boku karosérie a označením AMG v maske s takou dvojenou lamelou v zásade je veľmi decentné a malé odlišnosti v porovnaní s povedzme nejakým naftovým vyhotovením s AMG paketom. Tieto detailíky veľmi malé však predznamenávajú naopak veľké veci a to asi to, že toto auto nielenže netreba podceňovať, ale hlavne netreba ho provokovať na ceste. Za týmito veľmi efektnými opäť a špičkovo svietiacimi svetlami, full ledky samozrejme a diamant maskou alebo tým grillom sa totiž nachádza a doslova tróni 3-litrová V6 biturbo s výkonom 270 kW a 367 koní. V tomto momente sa trochu pristavím, keďže dobre viete, že SUVčka nie sú zrovna mojou šálkou kávy. V tomto prípade by som však upriamil pozornosť na pár detailov. Relatívne dosť nízka predná kapota a vlastne vo všeobecnosti aj karoséria. Extrémny rozchod najmä zadných kolies a váha.
Toto auto totiž váži o približne 200 kg menej ako nedávno testovaná štvorvalcová Q5, keďže v papieroch svietí v kolónke váha údaj 1855 kg. Samozrejme, to nie je najmenej, ale na takúto hodnotu sa dostaneme v momente, keď si do C63 AMG sadnem ja s mojou útlou postavou. Tí dôvtipnejší už vedia, že teraz nenarážam na moju chabú váhu, ale skôr to, že toto auto nie je len také obyčajné SUVčko. Ešte predtým, ako sa premotivujem počas jazdy, dám ešte rýchlu spršku negatív, aby ste nemali dojem, že len chválim, nedaj Bože, že som zaplatený. V prvom rade je to menší kufor, menej miesta vzadu a aj samotné nastupovanie je horšie. Výhľad smerom vzad je tiež veru, že poslabší a dokonca aj A-stĺpiky sú v celku hrubé a občas máte pocit, že aj blbo umiestnené. V každom prípade človek má na výber. Klasické GOC alebo GOC Coupe, takže ten, kto berie túto štýlovku, vie, čo je daňou za frajerinu. Samozrejme, to, že občas máte pocit, že benzín v nádrže ubúda rýchlejšie, ako ho tam tankujete, asi nemá význam pri aute tohto typu riešiť. Viete však, kedy tieto všetky negatíva hodíte za hlavu? Keď urobíte toto. Krásna AMG Symfonia, neskutočný zvuk a pozor, žiadne, že do reprakov sa to prehráva, zosiluje alebo podobne, ani interiérový reprak, ani exteriérový reprak, žiadny rezonátor, nič, žiadne akrapoviče, toto je sériový AMG zvuk takto a nepotrebujete nič si tu v podstate ani priplácať, aj keď sú ešte aj tie AMG Performance výfuky a podobne, naozaj niečo neskutočné. Ďalej tu máme akceleráciu. .9 na 100, ale vás viac fascinuje to, že to auto si sadne normálne na zadok, na zadné sa ako keby postavilo a to driape, doslova. Môžu za to aj mäkšie predné tlmiče a stabilizátory, vďaka ktorým auto padne na zadok ľahšie. Zaťaží sa tak dominantná náprava a teda podstatne zlepší jej trakcia, dokonca predné kolesa sa neraz pretočia takmer vo vzduchu. Nepochybne hlavnú úlohu zohráva špičkový pohon a 9-stupňový automat, aj keď áno, tých 9 stupňov je dosť, najmä na pomery športového auta. Tá prevodovka je však veľmi špecifická, a to v tom zmysle, že za normálnych okolností, teda v tom režime Comfort alebo Eco, nie je problém, aby vám tá prevodovka zaradila pri 70-ke 8 a pri 80-ke 9. Ako náhle však zvolíte režim Šport alebo Šport Plus, tak zrazu začne jednak kopať, jednak sa zmení odozva na plynový pedál, tuhosť volantu v zásade ostáva viac menej rovnaká a plus samozrejme podvozok si klakne na tú polohu -1, čiže o pár centimetrov nižšie a vtedy zrazu tá prevodovka začne radiť podstatne agresívnejšie a tie nižšie stupne máte nasekané tak, že ich drží v otačkách a tie vyššie 7, 8, 9 si necháva naozaj až do tých veľkých a najvyšších rýchlostí, čiže je to veľmi zaujímavé. V momente, keď však stlačíte tlačidlo pre manuálne radenie, tak je to vyslovene na vás, pochopiteľne smerom dole tá prevodovka bude podraďovať sama, ale hore ani za toho boha, čiže toto auto keď máte tak prvé dni, tak nemáte šancu ani stíhať preraďovať skoro, lebo tie otačky tak hore vystrelia rýchlo, že nestíhate. No a vtedy s tými pádlami, keď začnete hrať,
to auto začne tak fungovať a tá prevodovka tak famózne preraďovať a kopať vyslovene, čo som prekvapený, lebo Mercedes nerobil takéto až agresívne prevodovky. Keďže ide o 43, tak štandardom je pohon všetkých 4 kolies, teda ten AMG Performance 4MATIC, a máte síce ten pomer 31:69 v prospech zadnej nápravy. Toto do driftu dať je vyslovene umenie. Čo mňa však najviac fascinuje, práve to, ako to drží v tých zákrutách, lebo tá dynamika, ja už som C450 mal, takže vedel som, do čoho idem. Už to nebol taký pre mňa wow efekt, aj keď pochopiteľne s týmto autom pozametáte takmer všetkých na cestách, aj keď by to možno účastníci cestnej premávky nepovedali. Ale to, ako toto auto extrémne drží na ceste, a hlavne tým, že si klakne, vzadu sú neskutočne široké tie pneumatiky a ešte táto verzia má väčší ten negatívny odklon kolies, no a to je neuveriteľné. S týmto autom môžete rúbať v zákrute, no je plný kotov, držať sa vo svojom pruhu, nemusíte ani prechádzať medzi čiary a to ide jak priklincované. Doslova unesený, ako to drží. To auto ide ako na koleniciach. A 300 krát poviem, že to je neuveriteľné, neskutočné, ja neviem aké, ale toto auto je famózne. Ja inak to neviem charakterizovať slovom ako famóznosť. To ako funguje, ako s tou váhou vie bojovať, ako vie preniesť tú silu, tá trakcia, nenakláňa sa. Tá prevodovka, ten zvuk, Ježišmaria. No nič, vráťme sa do štúdia, teda na pôvodné miesto. Áno,
Ja už som jazdil napríklad nové BMW X6M alebo Audi SQ7, čo sú špičkové, doslova monštruózne počiny, ktoré sú nielenže silnejšie, ale ešte aj brutálnejšie. Na druhú stranu však vážia aj o vyše 500 kg viac, ako je toto auto, takže v konečnom dôsledku sú to ozrutné SUVčka. Ja nevravím, že toto nie je SUV, ale doposiaľ som nesedel a nejazdil SUVčku, ktoré dokáže tak famózne maskovať to, že ide o auto kategórie SUV, ako je toto GOC 43 Coupe. Ešte takým favoritom pre mňa je Macan Turbo, ktorý som nejazdil, takže ak to tu náhodou pozerá niekto od Porsche, berte to ako hodenú rukavicu. V každom prípade tentokrát dva závery. Ako prvé, skutočne si neviem predstaviť, čo toto auto bude robiť, keď tu dajú ten 4 liter. No a napokon, neznášam SUVčka, ale toto chcem.